Klub historických vozidiel Bojnice pozval na svoju tradičnú akciu 50 vozidiel od najstarších predvojnových strojov až po autá z 80. rokov, ktoré kategóriu Classic Car spĺňajú. Na štarte v Bojniciach bolo 14 predvojnových vozidiel, 8 veteránov z 50. rokov, 10 zo 60., 11 zo 70. a najmladších bolo 7 takmer 40-ročných aut. Z veteránov ťažko niektorých vyzdvihovať. Určite najväčší rešpekt vzbudzujú tie najstaršie Aerovky, Pragy a Tatry, alebo Lagonda, Citroën BL11 Traction, Renault Prima Quattro či Walter Cabrio od Sodomku. Z tých mladších sa píšila Alfa Romeo 1900 Coupé Sprint Super Leggera z 54. roku alebo cestné koráby Chevrolet Impala a Chrysler 300. Nestratili sa ani šarmantné škodovky Felicia alebo Octavia. Spanilá jazda začala na Bojnickom námestí, pokračovala cez Kanianku, Lazany, Prievidzu do Zemianskych Kostolian. Malé Bielice boli ďalšou zastávkou, cestou späť z Kačany a pred cieľom v Bojniciach sa autíčka ešte potrápili na kopcoch okolo Šútoviec.